Tepero ľudia, máme dneska pondelok, to znamená len jedno, cecky pecky máme tu tieto nové hračky, čiže otestujeme, zvuk by mal byť kvalitnejší, za chvíľu ideme jesť, v minulom videu ste videli, iba som sa napchával, čiže musíme to nechať v takom tom štýle, že stále sa bude trochu jesť. Najeme sa, ideme do Gymkovej, lebo veľa hodín Trinity sme nestihli, čiže vidíme sa. No a že ide sa jesť. Kašu máme prichystanú, je tam 100 g kaše, 50 g proťáku. Máme tu škoricu, samozrejme ceylonská, aby sme boli zdraví a samozrejme zdravotné benefity, blá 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 blá, nikoho to nezaujíma. Moje krásne jahodky, bože môj. Trenďo, takzvané brácho Trenďo, povedal, jahody si vážiť nemusíme, ale to znamená, on ma dobre pozná, ja by som na tie jahody vysypal celé. Takže povedal mi aspoň to, že má to byť kaša s jahodami, nie jahody s kašou. Škoricou mi ale nehovoril, koľko jej tam má byť, čiže tej sa bať nemusím. A ja ozaj ceylonskú škoricu mám rád. A samozrejme zväčší mi to objem, to znamená, budem menej hladný. To znamená, že ak by som to prehnal so škoricou, nebude mi to chutiť. To znamená, nebudem hladný, no budem hladný, ale nebude mi to chutiť, čiže nebudem mať chuť. Čau Miško, čaute ľudia. Toto je Miško Kudela, ktorý je môj veľmi dobrý kamarát. Čo sa ku mne čo už otáčaš? Lebo to tak mám radšej. No, rozhodli sme sa, že ideme vám ukázať, ako sa trénujú cecky správnym spôsobom. A žiadne Hodenice. kokotiny, takže... Presne tak. Na toto ani nepozerajte, nevedel som doma nájsť shaker, čiže dneska na bez ďakujem vo chrátičke. Ja to mám namiešané, mám tam fatalitku, samozrejme krekyňa, lebo tento, mali sme tu byť 18.15, je 18.45 a začíname iba teraz cvičiť, čiže keby to doma vypijem, tak by sa im asi infarkt. Ešte koľko tak som na neho čakal pred chvíľkou ja, mimo toho. Dobre, lebo Jebe ti, až sa maj spať, kámo. No, budeme. Celá. Šup to dám. Tak, aj to dám. Ty tam máš ešte aj citrúny, čo tam máš ešte? Citrúna a kofeín. Krekyňa. As. Počkaj, aby počuli ten zvuk. Tak chodobič, ja som sa... Joj. Trič. Dobre, to stačí. Ale to nedopiješ celé, ale... Ešte nehaj. Je tu že perfektné svetlo, čiže na záver tréningu samozrejme ideme sa poučiť. Na boha, ma čakaj. Jaké nechutné, ty kokor. Na zdravie. No tak neviem, či to na zdravie, ale... Na tréning. Vieš, ak sa povie koňovi, ktorý je flegmatický. Do piči! Ešte raz. Vieš, kde spí flegmatický koň? Bože! V ľahostajni. To je taká, no. Týmto by som chcel ukončiť video, pretože tento tu nemá normálne vnímanie. Miško, ako sa cítiš? Musí tam byť pekný. Si tam, ty si stále pekný, lebo som ťa čo? Strihal som ťa. To začínam cítiť. Čo začínaš cítiť? Začínam cítiť, že dačo v sebe mám. Dance the night away, live your life and stay on the floor.
pack deck a typek ešte predtým, ako sme tam šli, ma najprv varoval, že tam bude ľahké, že tam bude ľahké. Tak som sa spýtal, že koľko tam bude, tak iba, že ešte 7 minút, kokot. Normálne on to mal v hlave vypočítané, on čakal, kým sa o to spýtam, aby mi mohol povedať, že 7 minút. Odpočítaval tých 10 minút, čo tam bol, len presne, aby nemohol odkladať, koľko tam bude. Proste je to génius a my tomu vôbec nerozumiem, lebo my nevieme cvičiť. Hej. Ty si taký good boy. Serem vás, normálne on sa nasral, lebo je to proste obyčajný malý pinďúrik. Ideš. Ešte 5 sekúnd ma bude strada, ja ho zjem. Prečo ideš prvý? Som tak rozhodol. Rozhodol si sa tak. Väčší pes jebe. Zmizni. Čo si povedal? Čo si povedal? Hopa. Hopa. Cíti sa ako optimálne to zbúrko. Bluetooth. Čo ti jebe, kámo. Okej, stáva sa. Precenil si sa? Ale nie. OK. Tak to vôbec. Zakryť si. Ale nie, dosť. Nie, dosť, áno. Miško, Čo ste mal robiť? daj si dezinfekciu. Nech ti nesmrdia ručky. Čo sa deje? To musí zaplačiť asi, počkaj. Mushrooms, pills, loose coke, whatever it was, we just fucking swallowed it, okay? That's what we did.
videli ste cecky pecky so mnou a s Myškom. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, odber, komentár, budem len veľmi rád a vidíme sa tepero.